Bratislavu za to, že sme tu takto pekne. Jeden potlesk, ďakujeme vám veľmi pekne. Respektíve, ja 42. Tak to už áno. Čo je asi takéto najdôležitejšie? Ale toto už tým, že je ďaleko za piano case, tak tými pálesami, tak to bude len long road and fly, vyskávací konfiguráci. Toto sa tu je. Postupne klapky slakové v zadnej časti potokovej hrany krídel postupne sú zaťahované až do dosiahnutia rýchlosti a samozrejme tzv. Klapkový režim má takisto svoje obmedzené rýchlosti, kedy môže byť použitý, ale lietadlo napríklad Airbus 319 všetko chráni elektronika. Airbus 319, ja som to už raz spomínal, možno nás... Bolo to profesionálne. A od vášho potlesku, teda potleskov diákov, ďakujem pekne za otvorenie. A ja sa vrátim k tej debate o tej hydraulike, to znamená elektrická hydraulika, mechanická hydraulika a akumulačná nádrž. Pri štarte motorov, pri dochádza vyrovnávaniu tohoto tlaku cez špeciálne, my tam je tady motorové vo štvrtok. Ak hovoríme o tichom prvete, tak teraz zase tu musíme. Samozrejme, a toto sú zábery, ktoré oblietajú internet, pretože mnohí youtuberi, napríklad ktorý, Marcel? No, najobľúbenejší Jimmy Choo. YouTuberi... Píše sa to, ale veď viete. Letecký.